Čo recap natáčaš? Aha. A takto sa robí chmel. Nech sa páči, obzrite si, vyzerá to hrozne. Nikdy sa nechoďte. To je otročina za 4 eurá. Na riadok, ktorý má 200 metrov. Pôvodne to bolo euro za rastlinku, potom to bolo 30 centov, či halierov za rastlinku, teda za drotík, takýto drotík, hej, taký. Zrazu to boli 4 eurá na celý Pracovný riadok. nástroj? Kdyby nieco. Kdyby něco, tak pích. Čili poďte s tým píchačem a předělej to. No a už sú to 7 eurí na riadok. A už počítajú aj ono. Tie drotiky. Ja sa nedostanem na koniec riadku dneska. Pozri, jak to vyzerá, hrozne. Domov. To super. Máme sa tu popiči, varia tu dobre. Robíme to jak kone. Za malo peniazy. A ešte toľko ma toho čaká. Za chvíľu odchádzam stať. Sachsenhausen. Pozdravte rodičov domov. Všetci povinne. Si mám to povedať, postavička. Vyzerám ako lepra. Liany. Hej, Ocko, to je môj prales. Chodí na čo majú oni. Predstav si, ako je hodinové ručičky. Ja to točím aj do druhej strany niekedy. Ale to sa ti odmotá. Potom. Udeláme mašličku, jo? Kde máš to udelátko? Počkaj, ja neviem, kde je. Tu je. Idem. Kač.